No. Najprv som nastúpila dosť nervózna, prvý zápas u žien, takže mala som rešpekt, ale hrala som si svoju hru prvý set a úplne ľahko som ho vyhrala. Druhý set, tam som trošku vypla, nevedela som chytiť do lob, nevedela som šviať a začala ma boleť zápestie, čiže nevedela som ho dohrať. No a tretí set 0-3, stále som rozmýšľala nad tým druhým setom, ale pomohli mi hlavne hore tréneri aj mamina, čo ma pozbudzovali, že vedela som to otočiť a znova som začala hrať svoju hru. Aké máš cieľe na tomto turnaji? No ja som si svoj cieľ už splnila, prejsť prvé kola a získať prvý bod do rebríčka, takže už v tom môže byť len lepšie. Čo ťa čaká tento rok? Máš už nejaký plán? Budem hrať jednotky, dvojky, ešte juniorské turnaje a možno skúsim ešte nejaké ženy. Dá sa povedať, že je to zatiaľ najväčší úspech v tvojej kariére? Áno, určite áno. A aký doteraz, s čím si to porovnala v juniorskej kategórii? Pred 3 týždňami som vyhrala turnaj v Rakúsku, ale myslím si, že toto bolo mnoho ťažší zápas, čo sa týka aj herne, aj psychicky pre mňa, takže